Chcela by som byť herečkou. Kto neverí, nech len príde na návštevu k nám. Uvidí, že na herectvo veľký talent mám. A vieš, aké je to náročné? Nie. Nachádzame sa v kultúrnom stredisku v Kežmarku. Divadelný súbor z nedalekej dedinky Ľubica sa tu pripravuje na svoje dnešné vystúpenie. Ukážeme vám, že herci to na pódiu nemajú jednoduché. A hlavne nie vtedy, ak sa majú cítiť do roli biblických postav. Cvičiť niečo, čo všetci poznajú, je vždy ťažké, pretože každý vie, o čom to bude. Každý vie, že bude Pilát, každý vie, že toho Ježiša ukrižujú, každý vie, že ho trním korunujú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto všetci vedia a ťažké na tom je to, že čím ich prekvapíte, čím to urobíte inak. Musia vedieť prijať kritiku. Aby ani jeden neurobil toto. Mohlo by sa nám to podariť raz aspoň? Lebo furt tam je takto, akože nevidno ma, nevidno. Aby sa mohli neskôr tešiť z pochvály. Neotvoril. Áno, Silvi, to je pomaly Slovenské národné divadlo. Pre nás je byť hercom taký sviatok a pre nás je to najmä hra. My sa hráme na to, že hráme, my sa hráme na to, že sme herci a preto si veľmi užívame všetky tie veci, ktoré si užívajú aj herci. To znamená parochne, mastix, šminky, kostýmy a tak ďalej a tak ďalej. Pre nás je to niečo také nie každodenné, čiže celkom zábavné. Vy ste svetlo sveta. Sviecu nezažili. Byť divadelníkom neznamená len zožať potlesk. Režisér Marcel Hanáček tvrdí, že herci sa pri každej hre pasujú s veľkými emóciami. Strach, zvládnem toľko textu, zvládnem takúto úlohu, dokážem urobiť to alebo to. Skúša sa dlho do noci, ľudia sú trošku nervózni, potom sú trošku citliví a potom sú emócie, ktoré súvisia s tým príbehom. Keď už sú diváci v sále a vy už viete, že už teraz je zbytočné rozmýšľať nad tým, či dobre stojím, tak potom zrazu sa započúvate do toho textu a zistíte, že naozaj vám behá mráz po chrbte. Tak ten potlesk, to je taká tá čerešnička na torte, ale z tej sa nenajete. Keď počujeme ten potlesk a ten aplauz, tak zase vieme, že divák je spokojný. Som vďačný, že sa prišli na niečo pozrieť, že niečo sme ukázali. Túto hru predviedli ľubickí divadelníci už niekoľkokrát. Najnovšie spracovanie kladie dvojzmyselnú otázku What can I do? Teda čo môžem robiť? Je scénickou úvahou mladých ľudí nad odkazom udalostí, ktoré pozná celý kultúrny svet. Sme si chceli vyskúšať, či ten príbeh funguje napríklad bez kostýmov a bez kulis, pretože tu my vlastne nemáme žiadne dobové kulisy, my tu nemáme vlastne ani žiadne dobové kostýmy. Chceli sme ten príbeh oprostiť od všetkého toho, čo ľudia poznajú a vyťahnuť z toho iba to origo, iba ten príbeh a skúsiť, či to funguje aj tak. A sme veľmi milo prekvapení, že funguje. Ten príbeh proste funguje, on je dostatočne silný. Vychutnajte si aj vy silu tejto netradičnej pašijovej hry. What can I do when the birds got to die? Je človek pribitý klincami do stredu ruky, tak to vedecky dokázateľne neudrží váhu tela. A čo sa týka Ježiša, tak asi len Boh vie, ako to naozaj bolo. Keď sa ma jeden kamarát pýtal, že ty a myslíš si, že je to pravda o tom Ježišovi a toto všetko, keď sme boli tam v tej svätej zemi, hovorím, vieš čo, keby to nebola pravda, to by nemohlo prežiť 2000 rokov. Obyčajný príbeh. Na konci dní sa stane. Upevnená bude hora domu Pána a vyčnievať bude nad pahorky. Ale po mne prichádza mocnejší, ktorému ja nie som hoden ani len rozviazať remienky na obuvi. Lebo napísané je, Pánu Bohu svojmu budeš kláňať sa, jedine jemu budeš slúžiť.
Divák by mal v divadle byť zaujatý, mal by zabudnúť na to, že je pondelok, útorok, streda alebo štvrtok, mal by byť vytrhnutý do iného prostredia, do nejakej inej reality. Sa vzdialili, priviedli nemého. Veríte, že to môžem urobiť? Priviedli diablom posadnutého. Najkrajšie hodnotenie tejto scény, keď jeden náš taký ex-kolega hovorí, ty vieš čo, tá scéna, to uzdravovanie nemocník, to vyzeralo jak klip Lady Gaga. Tak som si povedal, a dobre. Ktorého chcete, aby som prepustil? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? What can I do when the birds got to die? What can I do when she's too weak to fly? What can I